Alpsko-jadranský seriál pretekov cestných motocyklov odštartoval počas víkendu na talianskom pretekárskom okruhu Adria International Raceway. Na štart prvého kola sa postavilo viac ako 120 pretekárov z 13 európskych krajín. Seriál, ktorý už druhým rokom organizuje slovenská agentúra Slovakia Racing, doplnila navyše aj trieda Stock 250, v rámci ktorej jazdci bojovali aj do hodnotenia majstrovstiev Európy pretekov cestných motocyklov, pričom na všetkých jazdcov v Taliansku čakala dvojica pretekov. V triede 125 SP si víťazstvo po oba 2 dní odviezol Chorvát Andrej Kosmač, v Moto3 rovnako dvakrát dominoval Talian Gabriele Gnani a prvé kolo triedy ME Stock 250 hneď dvakrát ovládol Čech Filip Salač. Šestovkám Superstock kráľoval Maďar Dávid Juhás, Superšportom zase jeho krajan Jánoš Chrobák. V litrových Superstockoch bral po oba 2 dni víťazstvo český jazdec Michal Prášek. V najsilnejšej triede Superbike v sobotu víťazstvo patrilo Slovincovi Markovi Jermanovi, jazdiacemu za slovenský Yamaha Matzo Racing Team. V nedeľu bol však rýchlejší Rakúšan Roland Reš. Seriál Alpe Adria Road Racing Championship pokračuje už o 2 týždne na maďarskom okruhu Pannoniya Ring.